Ahoj, som Martin a som cool turista. Dnes uvidíte plavbu člnom na Capri, peší výstup po nekonečných schodoch, ale aj najkrajšiu pláž, ktorú sme našli. Je nový deň, 6:30 ráno a nám to o 8:00 odchádza z prístavu Sorrento priamo na Capri. Je to trajekt, ktorý sme si zakúpili ešte z domu a my sa ponáhľame, aby sme to stihli. Zaparkovať v Sorrente nie je celkom ľahké vždycky, ale my sme našli cez Google parkovisko Sorrentino. Takto sa to volá a mali voľné a je to len 5 minút pešo od prístavu. Denná sadzba sa pohybuje na úrovni 25 €, čo je v podstate zdarma. Väčšina parkingov je tu v Sorrente za 50 € na deň a viac. A my už poďme k prístavu. Cestujeme pešo do prístavu, ktorý je asi 8 minút alebo 10 minút pomalšej chôdze od nášho parkoviska. Máme ešte asi 50 minút do odplávania a na lístku, ktorý nám vyplul rezervačný systém na internete, nám bolo oznámené, že tam máme prísť už 20 minút z predstihu. Takže som zvedavý, že ako sa nám to podarí. Sympatické námestičko, tu je socha nejakého svetca, na ktorého meno bohužiaľ nedovidím, tak si môžete domyslieť, čo to môže byť. A tu vidíme krásny most, more a zrejme tam bude niekde prístav. No a my naozaj musíme ísť dole týmito schodmi, aby sme sa dostali až do prístavu. Dívajte na to. To je celkom masaker. Veľa schodov, ale tak to je daň za to, že sme na kopcoch. Ale čas máme dobrý, aj keď sme ešte stále neraňajkovali, lebo tam v tom obchodíku mali len sladké a nám sladké na raňajky jednoducho nechutí. Pre ľudí s klaustrofóbiou odporúčam využiť helikoptérovú dopravu. Toto nie je nič pre ľudí, ktorí nemajú radi stiesnené priestory. Sa nám to otvorilo. Sme vyšli z tej úzkej uličky a krásne oleandre, more, útesy, odtiaľ z hora sme prišli a tu na pravej strane je ten výstav, kde si premeníme naše e-lístky za vstupenky na loď. Teraz musíme nájsť kiosk firmy Laser Capri, lebo Laser Capri je spoločnosť, s ktorou dneska plávame. Poďte sem. No, slušné hotely, takže ideme si tie lístky premeniť na boarding passy, ako aj na letisku, to je úplne ten istý prístup. Ciao. We have Busher. 6 people. No, this is a return. So Only just coming back. yes, this is to Capri and from Capri. Okay, one moment. Okay. Inak výhľad na mesto z prístavu je naozaj tiež uchvatný a stojí za pozornosť. Stojí za to sa otočiť a ešte si to raz vychutnať skôr, než opustíme tento prístav. Tak sme trafili nakoniec. Tu je 4 a vyzerá to tu asi takto. Sem niekde pripláva naša loď, ktorú ešte nevidíme, ale ja verím, že sa dočkáme a dokiaľ dopláva, vychutnajme si tento krásny výhľad na panorámu mesta na kopci. To je Sorrento. Z prístavu Sorrento operuje viacero lodných spoločností. Tá, ktorou ideme my, prepravuje väčšinou len peších a tá hlavná spoločnosť, ktorá tu operuje, sa volá Carremar. To je tá loď, ktorá je za mnou a do ktorej sa práve naloďujú kamióny, auta, no proste všetko zásobovanie ostrova. My dúfam, budeme mať menšiu loďku, útulnejšiu, kde si oddychneme a kde sa hlavne pokocháme krásnym výhľadom. A už nám tu prichádza naša loďka, tak tá je teda mnoho menšia, tam nepôjde žiadne auto. Tam pôjdu len ľudia a dúfam, že všetci.
lebo čaká nás tu dosť. Takže počkáme, kým priparkuje a hneď ideme na ňu. Podarilo sa nám nastúpiť medzi prvými a tak sme si chytili VIP miesta na zadnom rade sedadiel, ktorý je posledný. A budeme mať pekný výhľad aj za nás. Dneska sa nám darí, od rána to má takú dobrú šťavu a všetko je na čas, všetko stíhame, nikto nás nenabúral, žiadni skutristi ma nenasrali, je to fajn. Takže teším sa na výhľad na Capri. Ako sa tu chcú tí ľudia zmestiť? Však tam je ešte, hádam, 40 ľudí a my už máme plnú hornú palubu. My sme sa náhodou potopili, tak mal som vás všetkých rád. Aj ty, Sebko, že? No, aj ty, Dani. Čo? No a my odplávame. Tých 100 ľudí si nastúpilo tak za 5 minút. A my sme sa práve dali do pohybu. Opúšťame Sorrento. A toto vyzerá byť rýchla loďka. Už len Celine Dion a My Heart Will Go On. Takýmto tempom budeme na Capri snáď za pol hodinu. To môže byť. Na zdravíčko, priatelia. Come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. To Peroni mi už letie na nervy. Som sa tešil na Birra Moretti, lebo to je moje najobľúbenejšie talianské pivo, ale zatiaľ som ho tu nikde nevidel. Neviem, či je len na Kalabrii, ale tu som ho ešte ani raz nevidel. Musím povedať, že aj náš Kelt alebo Smedný mních je lepší. Ale tak. And caught her hands to the side, harpooned and fought her when she dived down below. Vyplávali sme zo Sorrenta a míňame nejaké skalnaté brehy za mestom, kde už sú nejakí turisti a koľko sa na takýchto divokých plážach a sú tam úplne sami. Ani to nie je zlý nápad ísť sem, ale ja zase nemám rád skalnaté pláže, nemám rád topánky do vody. Vážení, zdá sa, že Capri je nám oslovať čelom. Každú minútu sme bližšie a za nejakých 5 minút až 10 max by sme mali kotviť. Hneď ako prvé ma upútalo toto brálo, to je asi typické na každej pohľadnici alebo magnetke. A takto nás víta Capri hneď po priplávaní, alebo teda počas kotvenia. Nádherné výhľady. A tam hore sú údajne krásne záhrady, ktoré navštívime ako prvé, odkiaľ sú krásne výhľady, krásne fotky sa dajú spraviť. A sme v prístave, takto vyzerá prístav Capri. Takže sa nemusíte báť, že keď budete hladní, umriete. Tu majú nejaké dobré croissantíky, takže sa pôjdeme ponúknuť. Nakoniec mali aj slané pečivo, takže nám to prihriali krásne, horúce buchtičky plnené špenátom a brokolicou a syrom. Dali ma šunkovú pizzu a Sebko tiež. Dokopy 5 a 5 eur na prístav Capri. Je to celkom dosť, ale zase bez terosnej raňajky. Pomaličky stúpame serpentínami hore do mesta Capri. Chodia inak aj mikrobusíky, ktoré využívajú väčšinou dôchodcovia, lebo nám to písalo iba 25 minút chôdze, tak povedali sme si, keďže sme sa dobre najedli, tak si to môžeme aj odšlapať. Po tej včerajšej jaskyni pri Jatráni, toto je podľa mňa bezpečné. Vítajte na Capri, ostrovom luxusu, dražoby a oddychu. Už za dávnych čias známi ľudia ospevovali toto miesto. Cisár Tiberius si tu dal postaviť 12 víl, Homer písal o ňom básne a z novších celebrít Sophia Loren sem chodievala pravidelne na dovolenky. Medzi centrá ostrova patrí námestie Piazzetta, kam sa práve chystáme. Miestni tam pijú kávu, oddychujú a čakajú na večer, keď to tu všetko ožije. Jedna z najkrajších pláží na Capri je hneď pri prístave. Ja to skúsim priblížiť a tá pláž sa nachádza presne tam. Je tam, vyzerá, že aj piesok alebo drobné kamienky. Inak na deťoch milujem to, že sú plní energie až dovtedy, kým netreba robiť niečo zmysluplné. Presviedčam môjho syna Daniela, že je športovec a nejaký výstup na kopček mu nemôže byť problém. Čo potom ja, taký nešportovec, ktorý tu dáva plný elánu. A tu je nejaká lanovka, ktorú sme si nevšimli, bohužiaľ. To by to bola sranda väčšia. Ty vole, ja mám dosť. Ja mám fakt dosť. Keby som sa nevrátil
Tak tu ležím niekde. Zinfarktovaný. Keby mi niekto povedal, že pôjdem 19 minút, tak to tak nejdem. Nie 19 minút, ako 19 minút. Je to ako večnosť. Sme hore, sme niekde, kde to vyzerá ako nejaké námestičko, ale to asi nie je to, ktoré hľadáme. Ale je tu veľa výhľadok a hlavičiek, kde ľudia pozerajú na tento krásny výhľad. Dnes sa ešte stále vydýchávajú pľúca, pulzy 180, ale ešte stále nie sme najvyššie, ako môžeme byť. Tu je vlastne tá piazeta, ktorú sme hľadali s tými kaviarničkami, kde trávia miestni kopec času, aj s radnicou. Tamto s tými vlajkami, to je vlastne mestský úrad. A tu je to, kde už sme boli s tým výhľadom lavičky. Tu je nejaký pekný hotel. Palmičky, volá sa to Isaja Napoli. Alebo to je skôr butik s oblečením, ale vyzerá to pekne. A tu je to Hotel La Palma. Tak tu niekedy chcem bývať. Už čo skoro uvidíte na mojom kanáli. Ak bude mať dosť lajkov. A ak mi dáte odber, opätovne o to prosím. Nie, že by som chcel zbohatnúť. To ani náhodou to ma ani nenapadlo. A my stále smerujeme k našim záhradám, ktoré budú niekde za tými domami. Dostávame sa pomaličky pešo na druhú stranu ostrova, ale touto uličkou by sme sa mali dostať priamo k tým záhradám a ku cestičke s názvom Via Krupp. A Via Krupp je... vlastne my už sme na nej, ale ešte nie sme na tom mieste, odkiaľ je ten výhľad. Z tejto uličky sú tie instagramové fotky, pohľadnice a všetko to, podľa čoho Capri spoznávate zo Slovenska. Tento stánok má ozaj strategickú polohu, lebo ponúka citrónovú drť. Nás osvieži po dlhej ceste. Takto to vyzerá a stojí asi 5 €, ale kašľať na to. Idem vypustiť dušu, takže si ju dneska dám, určite. Záhrady Giardini di Augusto sú od nás len 50 metrov a vstupné je 2,50 splatné cez QR kód. Samozrejme, ja už som si ich kúpil v predstihu, takže toto ma neprekvapilo. A je to tu krásne a toto nie sú ešte tie záhrady, to je iba obyčajný lesík popri chodníčku a už ideme touto vstupnou bránou. No, tak je tu poznať, že sa to niekto stará. A tu je hneď automat s vodou za euro, ktorá bude asi aj chladená. Skúsime. Áno. Tak toto využijeme, keď sa vrátime. A my ideme k pobrežiu a ja sa obávam toho, čo uvidím. Je to pomerne malý ostrov, ktorý má len dve mestá a to sú Capri a Anacapri. A my práve sme v meste Capri, ktoré je hlavné mesto a v ktorom je, respektíve pod ktorým je aj prístav, z ktorého sme sem prišli. My sme vystúpali ešte o poschodie vyššie, kde sa to otvára aj na pravú stranu, nielen na ľavú, nielen na tieto krásne útesy. Ja vám to ukážem takto po obvode celej vyhliadky až po toto. Keď to veľké skaly strmé. Práve Capri nemá veľa pláží, práve preto, ako vyzerá jeho pobrežie. Je to ešte strmšie a ešte menej miesta je tu ako na samotnom Amalfi. Vchádzame do hlavnej časti uličky Via Krupp. Svedčí o tom aj táto tabuľka, to je semafor. Ak sa tam dole niečo deje, alebo je to uzavreté, svieti červená, ale nesvieti. Takže môžeme ísť ďalej. Inak strašne mi to pripomína tým zvukom a vôňou Chorvátsko. Ak ste tam boli, teda čo asi určite, tak tam sú práve tie bory, tie cikády. A tu je ich strašne veľa a strašne to počuť. Asi to budete počuť aj vy. Takže takto to tu vyzerá. My vlastne pôjdeme asi až dole. Ach jaj, teraz som ako tak uschol od potu. A už sa idem zase namakať ako vôľ. Ale lodná premávka je tu ako na D1. Pod nami nás čaká ešte veľa chodníka, ale tá voda je tam naozaj krásna azurová. Ešte nás toho čaká strašne veľa. Pozrite sa na to.
toto celé dole musíme zísť pešo. A potom sa dostať na tamtú pláž. Serpentíny. Ešte asi tak 6-7 oblúkov a sme dole, respektíve skoro dole, lebo dole budeme asi až tam vzadu. Keď tak nad tým rozmýšľam, tak my sme sa vlastne z jednej strany ostrova dostali na tú druhú stranu ostrova. Problém je, že to bolo cez kopec. Čiže vlastne my si ho vylezieme dvakrát. Ešte aj keď sa budeme vracať. A to som sa tešil, že to už nikdy v živote nezažijem. Ale musím pochváliť moje decká, lebo dávajú to naozaj s prehľadom. Sú to predsa kulturisti. Blížime sa k pláži, ktorú nepoznám. Ani som o nej nepočul, ani som tam neplánoval ísť. Ja som si myslel, že táto cesta Via Krupp vedie len mestom. Že je hore. Ja som neplánoval ísť za žiadnych okolností dole, ale keď som videl tieto otiene z hora, tak som si povedal, že kašľať na to. Žijeme len raz a urobiť niečo pre svoj srdcovo-cievny systém tiež nie je zle. Tak už vieme, kde sa chodia kúpať a rekreovať milionári. Chceli sme ísť na túto pláž, ale je tam tabuľka privado, súkromné a dole nás, zdá sa, nepustia. Tak ideme skúsiť za roh. Možno sa šťastie prikloní aj na našu stranu. Podarilo sa nám, zdá sa, nájsť pláž, ktorá vyzerá byť verejná a zároveň pekná. Tak uvidíme, že či mám pravdu. Tá voda je krásne čistá. Pozrite sa na to. Ja som s tou kamerou vliezol do vody asi prvý raz, ako ju mám. Aby som vám mohol ukázať. Aká je to voda krásna. A ideme si aj zaplávať s kamerou. Nie, to nepôjde. Ale tie výhľady sú tu nádherné. No ja som rád, že mám ešte kameru. Ako ste si mohli všimnúť, ten prúd ma začal unášať do vôd, kde som už nedočiahol nohami na zem. A hrozilo, že si ponorím aj druhú ruku, takže som rád, že som to dal. To daj! Vykúpali sme sa do Ružova a čakáme na autobus. Naspäť sa nám už nechce ísť tými strašnými vrchmi a serpentínami. A tak si počkáme na autobus, ktorý chodí z tejto zastávky. Každých 15 minút. A stojí 2,40 na osobu. To je deal. Autobus nás vysadil znova z Capri pri Piazzola námestí. Len ho ešte musíme nájsť. Tu je vlastne stanica. My sme šli takýmto maličkým žltým autobusom, čo je asi ako tretina z normálneho nášho slovenského. Lebo keď bol dlhší, tak sa nevytočí v tých zákrutách, ktoré sme absolvovali. Keď sa križovali dva autobusy, tak to bola tam medzera asi 2 mm medzi nimi. Máme za sebou pomaly Capri. Ideme dole tou istou cestou, ktorú som si odpotil cestou sem. Počkáme si 3 hodinky alebo 2 hodinky na trajekt, ale medzi tým si ešte dáme niečo dobré na jedenie, lebo sme hladní. Deti mali iba 6 nugetiek s hranolkami na pláži a tak už sa naozaj patrí sa poriadne najesť. Ja verím, že dole v prístave nájdeme nejakú dobrú pizzu. A Dani si dal tiramisu v prístave, lebo čakáme na loďku a toto stálo iba 10 €. Akože Capri je príšerne drahé. Pre zaujímavosť, ako vyzerá pláž pri prístave, ktorú som vám ukazoval z hora Capri, tak si pozrite. Je to piesková pláž. Predstavte si, aj na Capri je možné mať pieskovú pláž. Odchádzame z Capri, sme na lodi. Ak sa vám dnešný diel páčil, prosím vás o odber, aby som vám mohol priniesť aj ďalšie miesta na svete. Na budúce uvidíte cestu okolo Vezúvskeho krátera, degustáciu vezúvskeho vína priamo na kráteri, ale aj zničené Pompeje.